Ahoj, vitaj na kanáli Vycestuj. Predstav si, že ti niekto zaplatí bývanie v Španielsku, pivo v Česku, či dokonca cestovanie po Európe. A ešte ti za to dá diplom. Znie to ako scam? Vôbec. Volá sa to Erasmus Grant. Ak rozmýšľaš nad Erasmom, alebo si len chceš overiť, koľko peňazí z toho reálne dostaneš, v tomto videu sa to dozvieš. A neboj, nebude to len o tabulkách. Budú aj funny fakty, reálne ceny, rozdiely medzi krajinami a pár vecí, ktoré ti škola určite nepovie. Erasmus Grant sú peniaze od Európskej únie, ktoré ti majú pomôcť prežiť v zahraničí bez toho, aby si jedol suché rožky a spal na gauči u cudzích ľudí. Oficiálne ti Erasmus Grant nezaplatí luxusný život, ale zaplatíš si ním bývanie, jedlo a bežné životné náklady. A ak vieš s peniazmi aspoň trochu hospodáriť, ešte ti aj niečo ostane. A teraz tá najlepšia časť. Tieto peniaze nevraciaš. Nie je to pôžička. Jediná podmienka je, že Erasmus naozaj absolvuješ. Budeš tam fungovať, študovať a splníš všetko, čo máš splniť. Teraz prichádza časť, ktorá zaujíma každého. Koľko peňazí z toho vlastne dostanem? Výška Erasmus Grantu nie je rovnaká pre každú krajinu. Európska únia to počíta jednoducho. Čím drahšia krajina, tým vyšší grant. Erasmus Grant nedostávaš mesačne. Väčšinou to funguje tak, že približne 80% peňazí ti príde ešte pred odchodom a zvyšok dostaneš po návrate, keď odovzdáš všetky papiere. Peniaze dostaneš priamo na účet a nikto ti ich nekontroluje. Preto len na tebe, ako s nimi hospodáriš. A presne tu je háčik. Prvý mesiac je pasca. Nové mesto, noví ľudia, výlety, párty, všetko chceš vidieť a všetko chceš zažiť. A potom sa jedného dňa pozrieš na účet a zistíš, že polovica grantu je preč. Preto fakt dobrá rada. Rozdiel si peniaze a nerob z prvého mesiaca festival. Avšak, aby si ten Erasmus Grant vôbec dostal, čaká ťa pár papierovačiek, ale úprimne nie je ich toľko, aby si z toho mal nočné mory. Základ je tzv. Learning Agreement, čo je v podstate zoznam predmetov, ktoré budeš v zahraničí študovať. Ten schvaľuje tvoja domáca škola a aj tá zahraničná. Potom podpíšeš Grant Agreement, kde máš černé na bielo napísané, koľko peňazí dostaneš, na ako dlho ideš a za akých podmienok. K tomu ešte pridáš bankové údaje, aby vedeli, kam ti majú peniaze poslať a doklad o poistení. A to je v zásade všetko. Žiadna raketová veda. Časový rámec je tiež vec, ktorej sa ľudia zbytočne boja. Keď máš všetky papiere podpísané a odovzdané, peniaze väčšinou prídu ešte pred odchodom. A teraz prichádza otázka, ktorú sa bojí položiť skoro každý. Čo ak nespravím nejaké predmety? Tu je dôležité povedať jednu vec veľmi jasne. Erasmus nie je o tom, že musíš mať samé Ačka a byť najlepší študent v triede. Väčšinu času sa rieši to, či si predmety navštevoval a či si tam reálne študoval. Ak nespravíš jeden predmet, väčšinou sa nič dramatické nedeje. Škola to môže riešiť náhradným predmetom, uznaným kreditom iným spôsobom alebo individuálnou dohodou. Problém nastáva vtedy, keď nespravíš skoro nič. Prestaneš chodiť na výučbu alebo jednoducho Erasmus odflákneš. V takom prípade môže škola žiadať o vrátanie časti grantu. Väčšinou sa to týka tej druhej časti, teda tých približne 20%, ktoré ešte nemáš vyplatené. Takže ak to zhrniem úplne jednoducho, keď tam chodíš, študuješ aspoň na základnej úrovni a správaš sa normálne, grant nevraciaš. A presne preto je Erasmus jedna z najlepších vecí, do ktorých môžeš počas školy ísť. Dostaneš peniaze, skúsenosti, kontakty a príbehy, ktoré budeš rozprávať ešte roky. A jediné, čo musíš spraviť, je ten krok a nebáť sa. Keď sa bavíme o životných nákladoch na Erasme, strašne veľa záleží od toho, kam ideš. Nie každá krajina v Európe funguje rovnako a rozdiely medzi juhom, stredom a severom sú fakt citeľné. Najlepšie to vidno, keď porovnáme napríklad Španielsko, Bulharsko a škandinávske krajiny. Začneme Španielskom, lebo to je pre veľa študentov taký Erasmus sen. Zo všetkých týchto troch možností je Španielsko asi najvyváženejšie. Ako študent sa tam vieš zmestiť do rozpočtu bez toho, aby si mal pocit, že stále šetríš. Bývanie v vzdielanom byte ťa väčšinou vyjde medzi 300 až 400 eur. Samozrejme závisí, či si v Madride, Barcelóne alebo v nejakom menšom meste.
Jedlo je veľké plus. Denné menu v reštaurácii, tapas, street food a to všetko za ceny, ktoré sú pre študenta úplne zvládnutelné. Veľa ľudí ani nevarí každý deň, lebo sa to často ani neoplatí. Verejná doprava je lacná a život sa odohráva hlavne vonku. Celkovo má Španielsku pocit, že Erasmus Grant bol nastavený presne na túto krajinu. Potom je tu Bulharsko. Sám som Bulharsko študoval a možno o ňom urobím osobitné video. Z pohľadu študenta je to Erasmus sen. Je to jedna z najlacnejších Erasmus krajín v Európe a veľa ľudí ju stále podceňuje. Bývanie vieš zohnať za 200 až 300 eur mesačne. A potom je tu Škandinávia. Či už sa bavíme o Fínsku, Švédsku, Nórsku alebo Dánsku. Tu si treba povedať veci na rovinu. Škandinávia je najdrahšia zo všetkých troch možností a pocítiš to hneď prvý týždeň. Bývanie často stojí 500 až 700 eur mesačne, niekedy aj viac. A bez internátov by to bolo pre študenta skoro nemožné. Jedlo je kapitola sama o sebe. Väčšinou študentov varí doma, sleduje zľavy a plánuje nákupy dopredu. Ísť sa nájsť von je skôr výnimočná udalosť než bežná vec. Na druhej strane školy sú extrémne dobre zorganizované. Veľa vecí pre študentov je dotovaných a Erasmus Grant je tu najvyšší. Keď to porovnáme úplne jednoducho, Španielsko je ideálny kompromis medzi cenou a kvalitou života. Máš relatívne nízke náklady, silnú Erasmus komunitu a veľa zážitkov. Bulharsko je najlacnejšia a najpokojnejšia možnosť, kde máš pocit, že grant ti úplne stačí a ešte ti aj niečo ostane. A Škandinávia? Škandinávia je drahá, ale jedinečná skúsenosť, ktorá ti dá úplne iný pohľad na študentský život, aj keď si budeš musieť strážiť rozpočet. Takže ak to celé zhrniem, náklady sa dajú prispôsobiť a ak si to trochu naplánuješ, Erasmus ťa finančne nezrujnuje. Skôr naopak, dá ti skúsenosti, kontakty a spomienky, ktoré majú väčšiu hodnotu než samotný grant. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi like, odber a napíš mi do komentára, kam by si chcel ísť na Erasmus ty.